Kurva, čím si otvorím to pivo do piči. Ja nemám túto kľúče, to pičina, kľúčok mám A veď, otvárať. ale hej. Dáme. A taj to je. A ja som kľúč. Komu si dali 11? Čo ja viem, však ako sme si hovorili, ja neviem. Prečo? Peťa sme nemenili ani. A má napísať 11. Tak to zmení, no. Čak, ale niekto ide sa prezliecť teda, nie? Z tých, čo si Ako? hovoril, som menil Edo a Marko a náhradníkov. Je to 11 a Marku 10. Áno. A Peťa som nepočul, no. No, čo ti to? Toľko blízkanic. Nie, ja som skúsim teda spravíme nízka taký live report callu. Ako? Máme Markus. Ja neviem, ako si to dá vypočiť. Tak nech sa idú rýchlo prezliecť. Mení to cez polčas, no. Dámi, čo si robíš? Však si vedľa mňa sedel, ja neviem. Ale Edo je prehodený? Kde si nájem aj Del u nás, nie? Edo máš štvorku písal. Štvorku? Môžeš, Miško, aj tomu nájsť. Paťo, prosím ťa, aj tu. Domino, od začiatku, pome, pome! Poďa, nech lopta ide! Sú v plnej sile? Môžeš! Ten Vlado hráva stopera? Prvou, to je dôležité! A celý čas, alebo sa teraz stiahol? Kde on dával góly, že bol útočný. No, ale on dával goly ako stoper. No, toľko gólov? No. No, okej. No, my keď sme sa s ním bavili, že čo ako, tak útočník mal byť. A to v pozbudujúci, vieš, Ale musíš vedieť, že si niečo vyhráva, lebo keď to nepozeráš celé, lebo popravde nechce sa mi to celé, keď to strihám, tak niekedy to nepozerám celé, ja si to potom rád pozriem nestrihnuté. Vtedy, keď sa začal ísť hore, ja som vtedy aj taký zostrih tým, že do novín som si písal minúty, že čo kedy bolo, tak potom sa mi aj ten zostrih že robí. Ako? Čo zelené? To ja neviem, ale Však Dovan kázal prehodiť. To sa nevyhováram, Dokázal prehodiť. len tiež som sa pozeral, však mohli byť modrí, ale ja že kvôli kraťasom. Ale kto dodal tieto farby? Toto ako na čo sa beriem, asi som to nedal uložiť, alebo ja neviem, ale sme to prepisovali. Neviem, preto som vždy, že pozrime to na papieri, no nevadí. Ale dresy. Mara, ty, Mara! Dobrá, Markus, výborná! Dojemo!
Mára, môžeš. Poďme to rozťahni viac, rozťahni. To riadne počítam tu. Dobre, poď a ideme, Jaro, poď. Dobre, spehli sa ľudia. Mara, dvojka, Mara. Na 16 hráč. Pozor na nábeh. Poď, poď! Na svoje! Môžeš strnúť, lebo toto je také, vždy sa musíš vykonať na to. Preber, preber! Preber, preber! Jediná nevýhoda pri tomto režime je, že nemôžeš fotiť zároveň. A tak aj tak sa to nerobí. Keď chceš fotku spraviť šlápom. Alebo print screen, vieš. Ja to robím v onom Adobe Premiere. Tam free? Čo? Nie, mám pro? Hej? No, okay. Je to ešte kvôli tým, ja aj tak mám plnú verziu. akože ešte kvôli tým dronom, že si... Nie, na drone mám inú, ale toto je akože v tomto, ale vlastne však toto robíme aj úplne funkčné, plne funkčné. Som si stiahol. Áno, veď keď to darí. Sú tam problémy, že keď si chceš stiahnuť nejaké akože templaty a také niečo, tak to nejde, ale... Čo si toto? Ale pekná lopta, Marko. Marko, super! Kokos, ale aj to piči. No. Tak nie. Kľud, už je potom. Poď znova. Dobre, medzi svoj tak. Videl si ten historický zapis z toho zápasu? Z ktorého zápasu? Pozri si Sučany, čo majú pozvánku. Aha, že to nikdy sa nevyhralo, nie? Ale do komentu tam niekto dal normálne zápis, neviem z akého roku, ale normálne historický zápis nejakých z dávnych rokov, fakt. A to som, ja som tam tie komenty, asi tam ešte nebolo, keď som pozeral tie komenty, ja som to pozeral. Ja dneska som, lebo som u nich hľadal fotku v galérii, takú, čo sme dali z posledného a kúkam, že komenty a nejaký oni tam má taký historický zápis toho od rozhodcu, že bez niečo nadávali, že už tu nechce pískať a... Aha. Taký no. Kľud! Dobrá myšlienka, dobrá. Akože bol že pekný artikel. Tak som sa my niečo máme, považanovia Bašného sú potom také. Vážan si robil doslova takú písanku. Nie je hore. Všetko, každý výsledok zostáva. Komentár už o zápase nie, ale výsledok zostáva mužstvo. Súdi. Bol aj toto faul a podľa mňa mohol aj predtým.
Ľudí je celkom aj. Však božiskačani nehrajú. Prečo? Zajtra. Zajtra bože, však dneska je sobota. Ale som myslel, že do Lehoty pôjdu ľudia. Už tam sa hrá dôležitý zápas o postup. Oni hrajú o postup. No, však Lehota je prvá. Ale Lehota ako Ačko. Ja viem. No, To sa do druhej ligy. no jasné. Aj zatiaľ som to mal tak... Aj chcú ísť. Chcú? Aj keď boli v sebe draží, tak... A však som počul, že majú výnimku na niekoľko mesiacov. Do druhej ligy to už nemajú šancu. Oni si štadión, nie? Že nastaviť kontajnery. Aby si tam sú nejaké že splňať plochu. A že tu dávajú len kontajnery. Áno, potom nováky, ale vieš, toto počúvaš zo 4. osoby, toto beriem tak za zaujímavosti. Ale pohovoril nám ono v sebe draží, že až Lehota muži postupia, tak aj Lehota Bčko postupia. Ale ak nie, takže to nemá zmysel. Ale sa posadzenie. Ja som ostal prekvapený, že vám Mostiek nechce teraz do tej 6. ligy postúpiť. Myslím, že neviem, kto to hovoril. Už včera? Včera mi to niekto hovoril, že Súčarnicu a ešte im No, to nehovorím, podrať nevra, najviac na to, čo urobí, či Ačko pôjde alebo nie. Až Ačko pôjde, tak aj to. lebo oni tam chcú mať, to si pamätám už z minula, že chcú tam mať, aby to Bčko hralo adekvátnu súťaž k pozícii Ačka. A že až Ačko nepostupí, tak nie treba, že aby Bčko išlo. Skôr Rastoč ma zaujímalo, vieš, že tam trošku stratili paru a majú rekord. Vieš, že majú... Ale však Rastoč nie je na postupovej pozícii? No je, ešte Ale však podľa mňa nahrali si nepôjdu. body a sú... Ale oni sú nepôjdu, štvrtí a oni nebudú mať šancu ísť vyššie. Veď áno. Nechcem ako dehonestovať nejaké mužstvo, ale keď tam už není Škrtiel, Hološko, tak oni sú stratení, to oni patria naspäť tam, kde boli. Ale však nás zakoncoval! Ako opačne, však u prvý linko bol. Ty vystreliť a spravíš šlapat? Raj. Ulož sa! Ulož! Sústreď! Bol, sledil. Tým pádom sem budú chodiť aj iní rozhodcovia. Čak o to ide najviac asi, no. To je dobré, či? Dobre, ako v dobrom, lebo vieš, tuto, keď si zoberieš len nedožerí a No jasne. a možno z celej súťaže by si vždy našiel nejaké zápasy, kde... Na Rudnou volá čo mrnčia na toto, že keď sme boli teraz v Rudne s No. chlapcami, tak tam tí domáci, ako tí, kto to tam má na starosti ten futbal, tak mrnčali, že sa im to nepáči nejakým spôsobom, či neviem kvôli čomu, že bude to ako keby oblastná súťaž, Áno. ale podmienky Ako v tej kraji. drahšej ligy. Áno, Ale im to nenavýši žiadne. tak Rudnu nie, lebo už tento rok platia. Tento rok platia, no presne, Áno. to chcem povedať, že oni nebudú mať nejaké navýšenie. Nie, to nie, ale... Len pre nich to bude štatút oblastného zväzu, oblastného futbalu. Nie, štatút je krajský práve. Ja viem, ale budú tam hrať ako keby s tým ústavy, čo sú v oblasti. Tak áno, ale ja sa nečudujem, lebo zober Cestovanie menej. no, však oni tiež, dobre, oni možno majú trošku bližšie cez kopec. Oni trošku možno majú bližšie cez ten kopec, ale aj tak, že chodia, tiež chodia na to považne teraz, či ich to baví. Aj to majú na Sokol. 15 minút. Vieš, že my keď sme si vyberali, že či ideme cez Rudnu, alebo ideme do Trenčína a odtiaľ,
že to... No raz sme išli takto, viem, že si pamätám, išli veľký nový autobus a raz sme ho pohnali hen tade, lebo hen tam boli voľaké havárie alebo niečo. Ten hovoril, že radšej pôjde cez ten Trenčín, ako by mali hen tak, lebo cez autobusom cez cestu Ilavu to je katastrofa. Ale celkovo ja si myslím, že ak máš hrať vyššiu krajskú súťaž do Boha, dobre, bude tam to Polčianske, to bude zmena s nadúpanými mužstvami z oblasti. Ja to nemyslím, možno tam chodia ľudia, ale aby na kľúčové prišli nejaké postovať nejaké, že v tej súťaži, dobre, možno Melčice už dlho tam hrajú, urobia si meno, ale potom... Tréner, ale však jedinú vec má Česku zabezpečiť a furt robí rozohrávku, tak čo sme zaočkovať? Nechaj to zadať. Aj Uhrovec, že sa sťažoval na to najprv. Keď bolo také stretnutie, tak Uhrovčanci, že tu oni keď sa to spraví, že tí hráči nebudú mať dôvod ísť do Uhrovca, lebo tá vyššia súťaž bude všade na okolí. A to mi príde taká úzka. Hráči či diváci? Hráči. Oni sa akože na hráčov odvolávali, ale... Takže akože hráči budú chýbať. No, že by si vybrali iný klub na miesto Uhrovca, ale to podľa mňa... To je taký dôvod, vieš, že... Vidia si tam spraviť mužstvo. V Banovci nie je vyšší futbal ako v Uhrovci. No jasne. Tak ako oni majú peknú spadovú oblasť. Na Hradnej je taký oný chalan šikovný. Neviem, či býva, ale nech sa páči, nech si neho oslovia. Jaký skôr. Takže títo sa sťažovali na to trošku, ale potom podľa mňa ostatní všetci chytili chuť z oblasti ísť do toho. Musíme dražiť diplom, lebo veď tých tam prehráš Krelami minulý týždeň. A podľa mňa aj skakanci sa zdvihli tiež trošku, možno však aj všeobecne, ale trochu tiež by k tomu mohlo zaujímať. Nebraní sa 2 metre, však drží do piči, kále, drží takú zadresť. Marek, choď Markusovi, chodte spolu. Dobre, toto je tak, jak ty Kalamelko, to musíš. Libor, daj pozor, daj pozor. Tyčka! Maťo? Boha! A to som mal že moc skákala. To bolo na obalovačku a kedy ho dával na tým. Dobre, hraj, nič sa nedieje, hraj. Markus, super robota. Koncentruj sa, kľúč. Tak. My máme, v robote máme klienta Heineken a v stredu sme mali taký gala večer a čapovala sa tam Plzeň. A akorát so zástupcami toho Heinekenu sme stáli pri stole a kolega prišla ona. Prišla otázka, že ja, Tomi, a ty čo piješ? Heineken. Draží, to bol úplne vyflusnutý.
tu, poď se, Markus. Doplň troška. Čiaru, poď. Šumom aké bandiero. Kde zobral? No. Hrajme, to nebude píska, hraj! No, isto má termo, hádam. Ruka! Ale zdvihol si dres, vieš, Hej. a ukázal bandiera. To máte našu fotku. A to byli vyhľade? No jasne, náhodou dobrá fotka. Tu sa pekne vidí, že ako takto, kým je leto, tak je to fajn. Až už Zima tu keď fučí jak no, bláznivé. tu už keď má fúkať a nebude aj nejaké Toto lejak. bolo trošku aspoň také, že Trošku, odtiaľ to, pohyb, áno. aj spodok. Ten spodok by mali úplne zavretý. Nejakými takými pacími. Poď. Dobre, Gonzalo, vidíš, ale... 15 bez lopty, áno? Bez lopty. 15, áno? Aďo, nie tam, nemusí. Má loptu 3 metre od teba a ty ho kopneš, áno? Ukludníme, kalani, poďme. Posúvaj, posúvaj. Veter. Život tu je hráč, ostav, stačí. Nekoľko hlubšie. To je sršenka? Posúvaj. Na kraji obrany. 11. Áno, tam, áno, naľavo. Ani som si nepozeral tu. Áno, áno, sršen. Tak na čo poznám. Sršen je. Teraz si potom pozriem. Koľka? 20. minúta. To si nezapisovať S tým nedožiarod písali, že rozhodca jeden offside nezvládol, ale že zvyšok bol v pohode. Poznal som to Mati aj poslala. A to tiež one mali dať, minulý týždeň vyšlo, že dáme má vedieť cez systém. Dokonca je štvrtok, ale furt nič není. Poď, Gonzalo, poď dole. Poď dole. Poď, Domčo, Markus, ťahuj, ťahuj! Dobrá. Sredne voľný hráč. Petko. A či odložil? Škoda. Fúha. Oh. Wow, tam. Renďo, ale Rošo je až zastupový, on tam chýba, troška vyššie. Lebo oni hrajú alibi. Ročo, pred líniou musíš hrať dnes zároveň, tak chýbate potom. Môžeme až dole.
Pomeň, každý svoje, čo tréner povedá. Pomeň, tak aj dajte. Nie, Pavel, Rady. To je ona, výborne, Marek. Ešte, Marek. To nie je Pavel. Nebude pískať na jedno, na druhé, je taký. Nemá ani jeden pod kontrolou poriadne. Raj. Čo je? Juriga hovoril mladú traučného Peťa a zatiaľ čo hovorí? Dneska mu zapískal. Nie, dneska Juriga hovoril. Tá 5-metrová línia. Peťo tie auty pozor na to, že naozaj to akurát mu zapískal auto. A nevšimol som si, ako ho hádzal. Čakti, že keď sme boli voľnom sebe draží. Prišli sme, ja som si zaplatiť, auto neprišli donútra na parkovisko, ja som si chcel zaplatiť vstupné. A Maťa sa medzi tým rozprávala s oným Jurigom. Oho, píše! A Maťa s Paťom boli a Juriga sa začal rozprávať s ním a začal Paťovi hovoriť, vieš, potom v tom útoku a začne hen tak začal mu hovoriť a Paťo hovorí, ale ja nejdem hrať. A on hovorí, a Maťa hovorí, a to je náš Paťo. Jaj, ty nie si Leon Vlha? Jaj! Leon Vlha. Leon Vlha. Leon Vlha. Nie. Ty si bol taký malý, a už si aký veľký. Si ho pomýlil. Tak vlasy majú teraz také. Edom si ho pomýlil. Blondiačík. Domino. Poď, výborná! Dobre, poď! Čiže som hovoril, že nešiel, chcel som ísť krátky nohavice. No, ja som tiež berem, ale vidíš, zatiahnu sa. V tom roce, že som tam ešte mal 5-6 kg koky. Neskutočný hračík. Akože aj na prechylom všetky musí to svoje všetko pekne spraviť, ale možno by to bolo ešte lepšie. Hopa. No ale hopa, škoda sa. Dobrá Peťa. Láčko Juriga už na to sranie. Než si pýtali sa, že a komu fandíte? Že dobrý futbal a ten si to také niečo nepovedal. No. Diplomaticky, tak. Asi si nehával vrátka, že možno ak sa to bude vyvíjať. Podrž tú loptu, podrž to. Peťo. Dobre, hraj! Poď, dobrá, hrajme! Skúdnica! Čelo! Pauli! A teraz nejak vyhodí. Kto čo fajčí, cítim voľakú, on voňavku. Pič. To čo? Kde vybehol Bobčo, nevybieha. Sťahuj, Mara, sťahuj! Diera je! Som si mal okuliare zobrať, minulý týždeň som si hovoril, že keď budem kamerovať, musím si okuliare zobrať. Ťa prekrstili! Piče. Hej!
Marko, stávaj! Kúčal po ňu. No tak to vymyslel nakoniec, ale toto... Vlado, bol tam, Vlaďo. Dobre. Ja toho Uja volám, že majsteren, lebo on kedy si tu robil majstrajna, keďže im Áno? volali, no? Ale neviem, ak sa to volá. Ale si pamätám z tých týdenských rodov. Koľko to 27 nejaká, mohlo byť ešte, keď si zapísal, že 27. To zranenie? Či to očka? Dobře. Prehrajte, musíš ty, poď. Tu asi jebo špičku do toho, no ale to tam bolo. Si zapisujem takto, vieš, a potom skočiknem, vieš, že Ja aj tie Iško offside, Iško foul a si to potom budem pozerať, vieš, a čo bola realita. Len tak akože. Ale im to, čo sme pozerali ten offside v sebevraždy, čo nebol nakoniec pri tom gole, tak sme Nebol, hovorili aj tomu hlavnému, že hej, ten nebol. Lebo ten offside, hovorím, súdi, nie. Pozerali sme sa hneď a okej. Nebol. Ja som to potom pozeral detálne aj hen tam. Proste bol tam 100 krokoval, vieš, náročky. To sa nezdalo, ale ono to je v tej rýchlosti, to je... Ostal voľný, chápem to. Ide lopta a zároveň ide hráč a náš sa... A vieš, to sa nezdá, že ono... Tie pohyby jedného, druhého, to je proti pohyba, tam behom... Výborná. Objavil sa tam sám, chápem to, ale nie. To skôr možno... Bol by dobrá nastavený. Je. Toto, že si on, Trendeli hovoril, že už pri prvom onom stretnutí. A im to tak vyšlo nakoniec. Ako? Že aj to tak vyšlo. No, tým, že vtedy bol to Bikory, tak... No, ak si striedajú, tak... Výborne. Skús! Troch. Dobrá, Rašo! Rošo! Dneska som, ty si poznal... Libor! Meno Jozef Kirchbaum. Ale ešte zdávali, ešte za druhý svetový. Nie. Lebo... Počkaj. Ale tam Bobček mal... Nejaký základ. Lebo on je do novín som, že vyšiel aj taký článok o Vegove minulý týždeň. Offside, či čo ukázal? Roh? A tak my máme v robote taký nástroj, že ti monitoruje, čo sa na internete objaví. Dal som tam, že dolné vesnice a taký článok našlo, že Jozef Kirchbaum mal za nacistického štátu jeden z hlavných pohlavárov. To som vôbec netušil. Normálne utiekol pred vojnou, po vojne utiekol. Ale v 93. bol vo vesnici ešte. A že vraj má aj bus, alebo tabulu pamätnú. Tak som to posielal starostovi, on to pozná. Hovorí, že kontroverzné osoba, lebo že dal vybudovať cestu. No ale napojený na cesty chvíľa. Taký článok na Smečku vyšiel, že keď utekali nacisti, že také žrat lines, akože potkanie cesty sa to volá. A zrazu, že Jozef Kirchbaum už jeden z takých v top 5 bol, alebo v top 6 rodák z dobrých vesníc. No do piči. To je niečo, či sa môžeme chváliť. Tak to, hej no. Tak to je história. Ale no, neviem, do piči mi zdalo, že Maťo dlho bežal na to, aby bol. Tá druhá.
Že on kopul dlho, no. Adi, Bibi, super! Dobrá línia! A keď neprotestuje aj on, tak asi. A čo bude? Čo bude Ale protestovať? mne sa zdalo, že on dlho robil nábeh, ale nebol pri ňom. Pozrieme. A Šegy ho Ďuriga chváli. A však ho treba chváliť. Áno, to s tým súhlasím. Nie ako nič. Ako, nie, že by bol starý, však je mladý, ale Jasné. futbalovo je už tak starší. No už patrí k skúseným hráčom. Aj tak postavičko je pekný, ale klobúk dole čo dole. Urastený. Klobúk dole čo dole. Libor je! Zlepšil sa. Dober si ho, Libor! Poď, Libko, poď, ešte máš Bavíme 2 sa, metre! akože som sa opýtal, rekupali pri jasno na lavicu, že za chalami je. Marek! Ešte! Krbat! To je za Ličičani, ale Nie sám! tak on to sa nič nedalo čakať. Mara, kút, Mara, nie! Skladol! Daj, Tončo! Dopuňte tam! Ježi, daj ten ručiak, malé detko. Dobrá, Marko, dobrá, poď. Ešte! Súdi dole, súdi! Bez lopy! To bol faul. Toto bez debaty faul. Toto je za výhodu! Je bez lopy! 15 aj vás, áno, posledný krát. Posledný krát to povedal! Prestaň! Marko, nie, Marko. Toto nebol ten správny moment úplne. A on Ukľudňovať súdiho. No, to akože ja teší, že vidno, že veľmi chce, keď aj dáva do toho všetko, len nemusí, nie. No, ústav zbytočne. Nech komentuje radšej hráčov možno. Čo je? Výborne. Domino nebol obsadný. Dobre, to bolo som. Nebol to dobrý. To je problém prejsť stred pola, nie? Trošku. Čo je? Naivná, aspoň. Tam ho nedržali, ale to smrdelo. To ho nemôžu zakončiť. Pospúď sa, Gero, pospúď! Prosto, super! Mara, stiahni, Mara! Podržme tú loptu! Janso! Podaj križu! Poď! Markus, stiahni aj ty!
Hoď Marek, hoď, Ježák, hoď Marek! Hraj! Obidvaja sú tam, idete, hraj! Zas brnčí. Marko! Hej! To je druhá! Marko, nerob toto. Máme loptu, vyhrávanie! Marko, daj im gól, radšej nevymýšľame takýto. Hodinu predu mu loptu vypichol prebohol. Hello? Máš. Marek, Marek! Akože... Poď! No, kľúci ho. Žebenti. Dobra, poď ďalej, poď! Nedávame to do brány. To kurva, jo! Dobrá, Matke. Aďo. Otoč! Ráme, čistá lopta, poď! Vypichol, poď, hrač! Hrač, tá lopta, tá lopta! Ako stále máš na mňa súdino. Dobrá, ajde. Už 40 minút, ty kokšo, to kedy tak stihlo uletieť? Máš pocit, že sme skoro než ísť? Tak. No, ešte ostaneme na druhý počasí, voľaký sme slabí. Jo, moc sme sledovali formálne. Čo stojí ten automatický kamerovač? Ešte niekto mi hovoril minulý týždeň, že okolo 400-500, ale mi sa zdalo, že ten čo je skačalo, alebo neviem, či je ich, taká nejaká homa. To na tej jednej, na tom meste. No, že to bolo takých 700-800, no. Kokos, ale to je mega vec. To je mega vec. Je? Ja akurát, ja by som povedal, Že postavíš teba takto na čiaru, dáš to na tie nohy. iné kluby to používajú kvôli tomu, aby tréner si z toho smerovania spraví, vieš, máš tam šance, neviem, či to nevie do tikíra, tak v podstate ti vie dať aj... Dobre, to je jedna vec, druhá vec je to, že ti môže takto Až kamerovať. to vieme takto využiť, tak akože hej, no ale až je to len na kamerovanie tohto je otázka, či... Až je to 400 Tak eur. dobre, ale to sú to prachy, ktoré nemáme tak či tak, vieš, že 400 eur, ako sú to zbytočné, keď zoberieš takto tu odstojíš. No, to, že tu radšej dať možno 10, alebo keď tak 15 zadám niekomu spoliehať sa na... Kúpi ako cudzemu, pokiaľ to nie je niekto z nás. Vieš, no však tak, Lebo jasné. potrebujeme si upraviť toto, No, dobre, to je dobre. tamto a... 32 Markus, to si čisto zrejme.
mi. Toto nebola ruka, mal úplne prdele. Ja som sa pozeral, nebola už. Ja sa to zle. A toto nebola ruka. Toto nebola ruka. Tak to všetci videli tú ruku. Ajaj. Dobrá. Reber. Máme tam hráčov, ne? Marko. No, či sa nejakú budu sa nezoberám na druhý polčas. Z tých teplejších. Alebo svete. Tak sveter. Mám to pod kontrolou. Libor, tyhať! Mara, stiahni, Mara! Belo, stiahni sa! Mara, poď! Stiahni! Prosím, stiahni! Ale... O ježiš. To je zle. Dobre, Paťo. Výborne. Dám sa. Ale vzájomné. Koľko nadstavuje? 3 minúty dám. Si zober, že taký detail, čo nám raz daleka dojeba, ale takto funguje. Že nastavený čas ty nemáš ukazovať na tabulu. Nie? To nás nastavuje, asi to je. Akože tabula má ostať pri 45. Tak pri 90. Nastavený čas. Ale nám to ide ďalej, nie? Nie, my to práve že zastavujeme. Tak čo? Hej, veď ju vyrazí! Pravda? Fú. Keby som povedal, že to Bobčo to vyrazil. Podľa mňa to Bobčo vyrazil. Ale niečo kričí. Teraz nie. Pekne ste to vrátili do písania. Že to nie je informácia pre fanúšikov. Teda nastavené vždy má byť, ale už ide 45. Super! Aj, môžeš! Výborne. Marek, do stredu, Marek, stiahni teraz! Oči! Len to rozbiť. Potrebujeme nové. Čau.
Zemetrasenie. Tak trošku kamarát zbenem dovedem také polovičné auto, podáva to na jedným aj druhým. No, hovorím. Tak vyskočí, že... Zima. Vyprávajte, hráčov! Žite, zelení, žite! Odrazenú musíte reagovať na ňu. Máme, poď! Každý na čo? Lipko, hráča, Lipko! Rošo, odrazka, Rošo! Zavri tu zadnú! Rošo, odrazka! Zavri to! Nejaký faul. Ja som zapol, či len kamerujem? Ale jasne, žartujem. Akože teraz som sa pozrel na to, Nie, ja som to hneď zapol. ale Kontroloval. Súťali, žite! Poďte, vyprávajte sa! Dobre, hráme, súťali, hráme! Posúvaj! Markus, ty teraz! Poď, Marek, poď! Otočíme to! Poďte, zavrite to tam, zavrite! Vlado, dôž tam máš! Poďme, Libor, stiahnite sa! Tu ďalej hrajme, hej!
Peťo! Poď, Oli! Nečakaj, že by ho takto... Čo má Ganso na nohe? Na jednom stehne má veľa klonu. Nemá tie dlane? Neviem. Také hrubé, ty kokos. Uj. Šimon. Aj tá hlavička, ale neviem, či to bol hráč, alebo topčo. Bobo vyrazil a Aj potom... Nie, druhú oni? Šimon. Šimon. Zázrame jednou stranu. Domo, medzi! Počkaj na naša. Čas hore. Skáč, skáč! No ako pekne. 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 Výborne. Ja, to je zas bez lopty, veď bol pol hodinu si bojí. Počkaj na Melka. Všetky daj anglicky. To je až moc. Puď. Aj. Maťo. Výborne. Dansík zase na výlete. No, ten Markus, ten prvý dotyk, stále to tam je, že? Keby na prvý dotyk, tak... Keby je Masarov hlavička. Tomco, hraj! Fúha, tu nemáme oného. Uj. Marek. Uj. Peťo. Dobre. Dobrá, si, pozbuď sa! Taká kurva lopta. Prečo my netrenujeme na týchto plochách? Ale tak nie som tu v týždeň, neviem ti povedať, ale mne sa zdá, že sa chodí za týmto, nie? Ale vieš čo, je to také, že dobre s údevinou, hlavne pokiaľ robíš rýchle nohy, úskoky, na to je to super, ale už do herných vecí ti to tým, že tam je to zase to šikma. Keby tu je, áno, taká plocha, tak to tu, tak... Zozadu, zlesu! Hej, výborne máš. To je ono. Edy. Dobre, to piče. Škoda. Dobra, Ganso. Ešte. Ganso si, ale to je bolo to zase. To nechci fála. Výborne. Piče. Dobre. Dáme gol.
Toto. Kámo, smrdiateľový tento. No. Áno. Kto tam však ich vypichol potom? Malo Maťka Milan. Čo tak chceš, ma videla? Maťka? Najebala góny do bude. Máme tam osiahol. Ale tam ho ležal rukami predtým, ako ho najťahol. Kade? Ale, nešimaj si. Nevadí, nešimaj si, ale normálne došli. To tam není. A kde je? Ja ho tam nevidím. To tam není pri onom, tam je, vôbec samo není. Není tam. Nič, dobre, pohode, neboj sa. A kde si teraz? Neboj sa, keď pôjdeš na to, tady môžeš ísť. Všetci tady chodia, teraz sa budú nejaké veci, tady neboj sa, nemusíš sa bať. Normálne choď. Normálne choď. Maťka, normálne choď. Neboj sa, normálne choď. Keď tak mi ho dáš telefón, dobre? Keď mi náhodou tam je, ale on tam není. Neboj sa, choď. Dobre, ale normálne môžete ísť, nemusí sa báť. To bolo len chvíľku a nejaká slabosť. Neboj sa. Všetko je poriadku. No, čau. Toto je bomba. Videl som, dával nejaký on. No, super. On je to Indii, nie? Počkaj, On je v Indii, nie? no. Dávam tomu optiu, vieš, že po Európe sa vybrať. To je Indii. Klobúk dole a on reč ako vie? No, skôr nie, no. Myslím, že veru skôr nie, akože nehovorím, že už, vieš, však aj vďaka Danielovi, že nejaké základné, Sa musel naučiť, jasne. OK, ale zase som nestihol. Celý. Zakončil. Nie, už len gol. 60 minúta, náš domáci, číslo 11, Volár. Jedno, dobro. Jedinkou. To má premiéru? Nie, už dal Zase ho dal predtým. úkol handlovej, ale tento si musí založiť za klobúk. To si mu rovno odkázal. Áno, odkázal. Až si to pozrie, tak tento si môže dať za klobúk, ne? Aj keď gól klasika, super, ale hodnotovo a v akom zápase.
striedame. Matúš! Matúš! Poďte. Motorová myš. Idem kopačky, ne? To je drič. Kopačky, taká stará škola. Sa, poďme! To je drič. Som ti pred 5 minútami povedal, ako sa. Očkom, hej! Poďom! Mara, super. Podľa mňa oni. Roman, alebo Peťo. Alebo Peťo. Peťo. Lebo Mášo 17 strelí, a Roman je tam hlavný. Vydanie mužstve Vosky, hráča číslo 10, Mariana Petraša, nahradil hráč číslo 7, Martin Fudov. Ako je šeska. To sa nesmie naházať. Toto je to, či už mohli nachystali a Jednoducho taký je fotbal, a čo spraví? Áno, tam mal stranu, a čo spraví? Do piče, aby 40 odohrali bez. Každej kokotiny gól do piče a my máme fakt stovky a Hej. Hej. Nie, toto nie. Toto nie. Toto nie. Podľa mňa toto nie. Toto si myslím, že predtým by som coaches challenge by som dal predtým, ale na toto podľa mňa veľký tak špičkou najprv loptu. Kým to je, kurva? Jebete tým rozhodcom peniaze, však celý okres to už vypráva. to je odpískané. Aspoň nie hráčom. Jak prasce v žite. Áno, Aďo. Komu samo? Ako, na čo reaguješ, pičovi? Nie, ale celý zápas to počúvame tak. Čudite sa, nech hrajú. A nie Tak nech hrajú, ale No, ale veď sa jem na to, tak nereaguj. Presne tak, hrajte, nech sa hrá, nie. Hraj, žltá, hraj! Máš 3 šance, mali sme dať 3 góly a o to Lúžko na budúce nie. No a piatu. vieš, že to musí mať piatu. Lúžko a piatu. No ale Maťo ide na dovolenku, musí mať dneska. Ktorý? Vyšiat? Tak ten nech. Už sú skoro. A tak teoreticky by to aj dohral s tým, ale nebude tu tak. Šiaru išiel namiesto toho oného? Peťa, no. Boli fauli. Potiahol. Roha? Škoda. A Šimon, dobre, Šimon si to. Šimon je... To je...
koleno, no. Nevydržalo, čo? Nevychádzal ľahko. Kde je lopta? Prečo tu nie je lopta? Čaro, musíš tam ostať, a kedy všetky nepríde. Tam je lopta za striedačkou. Až tak chcem. Poď ešte, rajte. Poď. Nemohol byť odstade určite. Takto to vyzeralo. Bobo sa dneska rozjedná. Niečo ti ukážem. Poďme, pozbucáraj! Není koniec, hraj! No. Hej. Zdravá ona, vieš, motivácia. No, toto bolo, no. Čiže mladý chalán, však je to mužský fotbal, ale zase keby o 16, tak je. Ako túto tá handlovač, nie handlová. Komu to tam bol ten Bošan? Vieš, a jebo ho. Aj keď nemuselo, tak jebo ho. Zastaňte si. My sme zastali, dobre. Toto boli Marhulkové veci, ten by tam naletel, koľko až by sa bál, že bude karta. Áno. Koľko je tu, ale... Áno, ale aj celkovo, že na to koľko máme to, ale nedačo, vieš, na toho... No, toto nebol offside, na toho nedá čo robí, Maťa čo robí. Dobre, potom tu máš Máša presne, síce není domáci úplne, ale čo tí chalani dovádzajú na ihrisku. Radosť pozerať. To vieš, tu tak ľahko neuvidíš, aby... Matúš! 14 opačne. Libor! Tam chyba, ani nie, čo chyba. Poďo!
Práve miesto Lípka, hej. Messi, miesto teba do stredu. To super, Libo. Belo, pýtaj si loptu, vyvážajte to! A pýtaj si loptu! Nádavila číslo 14, Patrik Nechal. To je rozvála brankára! Miloš, toto bol sa na brankára, ako je jednoznačný. Chyba to gráme, ne? To je bez rozumu, ty kokos, bez rozumu. Vody boli z oboch brán. Keď im niečo povieš, ešte sa urazí. Aj tam, aj tam. A kde sú tie? Aha. Ale je to som Miško, Miško, ale on nemá tú zvaračku. To sa ale hliníky. To je hliník, Miško on šum, že kdyby si doniesol zvaračku nejakú. Stavia sa tu. Ale ukážete posielal som Verny, že ukáž Dajovi. So špagátom. No, to je strieka. Ale tiež naťahuje. Ja som už na tým rozmýšľal, ako to vyrobiť. Vieš, že tlakovú nádobu. Mať kompresor, nie? Nie, natlačíš nádobu, nemusíš mať kompresor. Vieš, natlačíš nádobu kompresorom. Ale vždy si musí doliať. No, máš vzduch a druhé je nádoba, kde máš farbu. A vlastne dve nádoby, jedna by bola stlačený vzduch, natlačiť na neviem na koľko barov, no len ono bolo dobre, možno natiahnuť jednu kompresor, vieš, ono by sa to dalo, vieš, no, alebo kompresorom so sebou, no len neviem nakoľko vidíš, vieš, neviem koľko to míňa vzduch. Hej, aby si to nemusel chodiť, vieš, no ale to je radosť s tým robiť, vieš, to je, lebo to ti nie je dotykovo, ale to ti strieľa ešte aj na hlinu. To sú neskutočné čiary. Takže tu nájde dotyk. Dotyk ti príde, to čo je pod oným, to čo je pod travou, to už je na farbe, ale keď sprej, tak ono to ide vlastne na to aj potom. Vieš, a hen to má oný, to má taký guideline, ktorý ti príde, paráda. Ja som rozmýšľal, ako to vyšpekujem, vymyslel, že to je, vieš, ako to je len nejaká tryska, ktorá máme aj po vete. Nejaký tlakový zásobník, ako... To je vedľa najvyššie. Ešte si opalíme aj tieto naše tvarové huby. Ešte, že mu skočil. Ešte, že mu skočil. Oj, toto bol faul. Toto bol faul asi myslím, ja si myslím, že to bol faul. Asi keby pískne sa nikto neurazí. No. Ešte ísť a normálne, že do toho takto písť. Poď, ideme ešte, vága, ideme ešte, Môžete bližšie. Vero, poď! Poď! Hej. Poď! Poď ešte! Poď! Poď! Poď, hlava! To nemohol si udávať o rebe. Poď, výved! Dobre, klub!
Matúš! Všetky dobré. Len tam, nebehaj mi tady. Janso! Donkor. Viacio! No. Moravce budú spokojní. No. Messi tam bol, nie Rošo, Messi. Messi, no majú tie oné husté ofiny. Ale to hore toho voda. No on je hroťač. Hovorím, že je hroťačík, ale ako nás to premegal. Teraz musia, vieš? No áno, tak to chápem. To je jedna druhá, takže on musia. Jasne. Co je? Aut? Všimno to, čo robí. Ako? A nie, že tam duflek. Ty kokos. Ty kokos. Ale dobre, výborné, zlato.
je efekt fanúška, no. Musíme rejiteľa sa opýtať, čo to tam skočilo na ten trh. Žiarov, pozri ho. To bolo veľmi lacné. A mákaj naspäť! Mákaj! Žiarov! Dobre! Jej hráča! Robí na tú prvého! Druhý Roni! To som mu nepovedal. Nema tomu? Dobre to spravil. Čo si kokot, posadil mu na hlavu, škoda. To Mateo tam bol? Máte mu raz na ličku. Kus aj sa závesil, lebo čo za... Škoda rozstavil pokusa na škoda. Sršný poha jedno, Ale to sa už nevidí, odhrajte! Môže prečo celé ihrisko! Nemôže prečo celé! Dobre hráč, výborné! Pekné hory máme. No, asi teraz ho potiahol. To bolo vlastné. Toto je už spolu. Hatuj, ale odpískaj, pávke nie. Ja odpískaj výhodu. Hej, to môžeš, ale on zober naspäť, no. No jasne. No, do taštičky. Pozri, aký hráčik je tam vzadu zahraný. Áno, áno. Tam aj tréner. No. Ten keď sa dostane k slovu. Aj by som povedal, že je i technicky viete, lebo vidíš, kedy by malo byť ihrisko, ale zametať ho už nie. Neukázal ešte na stavu, víš? Ešte asi ho nepovedal. A že to hovorí, to musí hlavný, ne?
No, ale povie postrannému. Ale ako však to musí ukázať? Nemajú komunikáciu medzi sebou. To väčšinou diktuje postranný. Nemusí to zakričia medzi sebou, alebo... Ale však to chcem, že nebolo počuť. Nie, ešte nie. A Peťka. Nemajú cnosť, no, strany. To je rýchle a ešte mu dá 5 metrov od nohy, tak ako mu. Ani som nefotil, ani robil videa. Niekde drillujú, bola čo cestnáčiky. Vidíš? Dve? Koľko? 6? Koľko? Aj, no. To asi jednoznačne, na čo to sa... Počkaj, no, ozaj, áno. Čo? Máte musí to stať... Dobre. Ja, on to náročky robil, dobre, on to náročky robil. Dobre, to spravil. A koľko teda ukázal? 6. 6? Čo mu zajebal? Za čo 6? A však tam bolo ošetrovaný dosť. No, tak 6 minút, no. Sebedraží mal podobné aj... No, v prvom. Dve už si frčí. No to, aha. Matúš. Pič. Ruka. Koho? No? Teraz. No? Čo už má, ale... No, Počkaj, koľko to? 91, to si neviem. nie, tam. Šimon, nie? Áno, podľa mňa tak leží. Vieš, nie je po strane. Ten môže... Takže... Počkaj, on ležal na zemi. On ležal na zemi, a čo máš? Gajarské hovorí, že možno na zemi čelstvo. Aj? Tak to... Myslel som, že ho nevidel, no. Čas je zastavený. Takže neviem, aká je čas. To je zastavený. Čo, 9.3? Možno už teraz je 9.4, že by skočila. Prečo zastavený? Ko? No vidíš, to sa nemá ukazovať práve, že... Ale nehovorím, že z nejakého objektívneho dôvodu, možno skôr, aby si nepičoval rozhodcovi, že... Neviem.
Ale raz nás za to delega dojebal, že neukazujte nastavený čas, že to je, teraz ak to povedal, informácia. Akože, to je informácia pre divákov, že je takto, ale nemá to víc. Neviem. Nemám zapnuté hodinky a hej to vypí. Ako? No. Aj sú pred neho. Matúš. Teraz. Dobre. Daj ho. Skús. Dáče chrána. Topčo. Matúš, ale toto či nie, Matúš? Dobre, už by to mohlo. Hej. Bobo má svoj deň. Má svoju, ja normálne by som povedal. Dobre. Normálne má svoju. Nemohol byť, ale nebol. Raz nebol. Pozri to, lebo mi sa zdalo, že už potom Melko prešiel za čiaru, že vtedy mu vybehol. Škoda, Hedko, možno krok si mohol aj byť opatrný a radšej potom... Kúpak to ma bolo veľa, bo mám čo sem pozrieť. Ejha. Čo je? Tak toto už je šťastie. Nie, to už ho aj po obrancu zase. Dneska stojí šťastie pri nás. To mohol byť, čo sa je bez tým. Viac sa počuť možná. Však nemal určite tam za to Maťovi, to bolo nastavené čase, čo Maťo malo všetko.
Hehehehe